Dnes sa budeme venovať téme LGBTI a hoaxami, ktoré súvisia s touto témou. Dnes sa budeme venovať téme LGBTI a hoaxami. Bráško, čo keby sa naučil rozprávať predtým, ak začneš robiť podcasty? Čo keby sa naučil skloňovať? Dnes sa budeme venovať hoaxami. A prečo takto vyzeráš? O čo ti ide? My place. We're gonna party. Party. Prečo títo zlí ľudia majú ešte aj potrebu vyzerať, že sú zlí ľudia? Prečo vyzeráš ako masový vrah z 80 rokov z Miami? Čo je toto za štýl, bráško? Prečo vyzeráš ako z GTAčka? A na Dávidovi nie je najstrašidelnejší fakt, že vyzerá ako masový vrah z 80 rokov, ale venuje sa takému aktivizmu, ktorý spočíva v tom, že chodí po školách a programuje malé deti, čomu majú veriť, čo si majú myslieť. Čo je na Puchovskom ale najstrašidelnejšie, je to, že jedného dňa, keď náhodou vyhrá voľby Progresívne Slovensko, stane sa z neho minister pre lov nepohodlných ľudí. A ak sa toto stane, tak Puchovský neostane svojmu výzoru Jeffreyho Dahmera skutočne už nič dlžný.